Je to ďalší diel série Turecky s Jettim. Som v jednotke, kde sa bavím o jedle, o popise veci a čaká ma tu prispôsobený tréning. Jedz alebo pi. Je veja pič. Tieto sú veľmi pekné. Bunolár. Čok vizel. Piješ vodu. Sen. Sen. Su. Su. Ičersin. Ičersin. Hoščakal, nuž. Hoščakal. Hoščakal. Nur. No, dám aj takto. Dovidenia, nur. Starý muž. Jašli. Bir Adam. Ahoj, dobrý večer. Merhaba. I akşamlar. İyi akşamlar, Nur. Dobrý večer. Nur. Prepáčte mi. Dovidenia. Auf Wiedersehen. A dovidenia Hoščakal môžem dať. Auf Wiedersehen alebo aj gile gile. Soğuk ve eski. Soğuk to je studený a soğuk ve eski. A starý. Pí studenú vodu. Studenú vodu. Pí. Studený je soğuk. Soğuk su iç. Fáme som dal správne poradie. Veľmi horúci chlieb. Čok. Čok. Čok sidžak. Sidžak. Ekmek. Ekmek. Tiješ sen jersin. Perfektne. Na 100%.